Asi dlho očakávaný Padfone 2. Je to taký hybrid medzi smartfónom a tabletom, respektíve je to telo smartfónu, ktoré si viete zapichnúť do tela tabletu. A v podstate ten tablet je iba ako externý displej, takže stále pracujete s jedným zariadením, kde vidím jednu zásadnú výhodu v tom, že vlastne všetko máte v jednom zariadení a prakticky si len zmeníte zobrazenie, kde s tým pracujete. Čo sa týka výkonu a rýchlosti, tak čo s tým pracujem teraz pár minút, tak je to fakt extrémne rýchle. Až som z toho prekvapený. Takže príde mi to ako celkom prevratná myšlienka, ktorú som doteraz teda nevidel takto zrealizovanú. Som zvedavý, že čo bude s týmto ďalej. Ja osobne som celkom z toho ohúrený. Asus Padfone 2 je odpoveď spoločnosti Asus na to, ako má byť riešené škálovanie medzi mobilným telefónom a tabletom. Toto je mobilný telefón, ktorý funguje na báze Androidu. A pokiaľ potrebujem z neho tablet, vložím a všetko mám na tablete s uhlopriečkou 10,1 palcu. Toto zariadenie je oveľa lepšie urobené ako tá predchádzajúca verzia a to je dané tým, že tento mechanizmus toho pripojenia je teraz podstatne iný. A výhoda je, že už teraz môžem ho aj triasť. A tak vážnejšie. A stále z neho nevypadne. Tá staršia verzia bola o niečo ťažšia a celé to pôsobilo takým robustným dojmom. Hmotnosť v tomto prípade je 135 gramov a v prípade tej kombinácie s tabletom je to 649 gramov. To je menej ako má Apple iPad samostatne. Čo sú nevýhody z môjho pohľadu je, že je tu naozaj len ten jeden port. Tiež tu není to pero, ktoré zároveň slúžilo ako handsfree, pretože handsfree je vybavené priamo možnosťami tohto tabletu. Pri porovnaní s tou staršou verziou môžem povedať, že toto je zariadenie, s ktorým sa dá naozaj pracovať, ktoré je už reálne na použitie, takže riešenie na to, ako mať malé a zároveň veľké zariadenie v jednom.